Ahojte, vítam vás pri mojom novom videu. Tak tiež som tu aj s Rudom. Tomu sa zatiaľ hrať načítava a tentokrát budeme hrať Dragon Adventures. Tak musíme ho počkať. O 2 hodiny neskôr môjho načítavania. No, tu je Rudo. Čau. Tak, Rudo, kam pôjdeme? Tak najprv si dáme s Rudom trade, keď sa mu to zatiaľ načíta a nechápem, prečo som tu spavnul drak. No, nevadí. No, prečo furt počúvaš Švica Pellegriniho? Prestaň. Ale vážne Tak dám si teraz s Rudom ako prvé trade. Tebe sa to ešte furt načítava. Tak to musím... No, už sa ti to načítalo, mi napísalo. nenačítalo. Ale poslal som ti trade. Aj vidíte, že? Nedošlo, lebo sa mi to stále načítava. Aha. Zatiaľ si spálnem svojich drakov. Ja si zatiaľ spálnem svojich drakov. Dám si tohto draka, tohto Mother Dragona. Vidíš moju obrazovku, A potom, sa mi vidí, aké je tu. Tak takto si ju dám. Tak už sedím na drakovi a teraz idem Rudo. Rudo, ale daj mi trade, však povol mi to. No konečne, mi sa mi to pohlo. No, vidíš. Tak, teraz ti dám jedno toto. Ego. Teraz ti dám jedno prehistoric egg a ty musíš dať nejakú oferku. Tak skúsim dať, nedávaj mi toto, to je blbosť. Ne. Tak daj mi niečo dobré, nejaký potion. Aspoň nejaké 2 dobré potiony mi daj. Skôr ti na ne poviem. A ty sa prosím zdraviť. Dobre, tak dám si cancel a daj mi ten kód nejaký. Aj vy si to môžete Daj napísať. si to do gift code a budem ti hovoriť do kódy, dobre? Dobre. Napíš si veľké J, Justy Blocks. Jasný? Áno, Justy Blocks. I, meké I? Tvrdé. Jasný Blocks. B-L-O-C. Justy Blocks. Why? Počkaj, ešte raz? Diktuj po písmenkách. J, veľké J, Áno. U, S, Aha. G, Aha. Y, Áno. malé B, L, Áno. O, Áno. X. Tak teraz dám rhythm. Yes! Ja chcem ešte. No a teraz ďalší kód. V tomto videu hlavne budeme dávať kódy, aby vám to pomohlo v hre Dragon Adventures. Tak teraz ďalší kód. Ďalší kód je sub, veľké S, U, B. Áno. Nie, U, B je malým a S je veľkým a potom je veľké R, E, A, L, M. Všetko? Áno, Počkaj, ešte raz mi to nadiktuješ. Sabril, S-U-B. R, E, A, L, M. Ja to dávam dobre. Počkaj. Subrium. Počkaj ešte raz. S-U-B. Veľké S a veľké R tam je, sub je s veľkým S, real je s veľkým R spolu. Tak nadiktuj mi ďalší, tento asi nešiel. Ale vidíme, že Rudovi išiel. Dano, pozri si môj, keď spolu máme, pozri si to, čo mám nejaké poušty. Vidím ich, ja ich vidím, ale ja potrebujem toto. Tak skús mi dať ďalší kód, tento nejde. Rudo, skús mi dať ďalší kód, tento nejde. Fluffy. Čo? Fluffy. Čo? Veľké F, U, F,
Fluffy? Fluffy. S tvrdým I. Aha, to si ma povedz skorej. F-F-I, Fluffy. Yes, mám Fluffy TSG Potion. No a ďalší? Dobre. Díky. Máš to hotové? Ešte je nejaký kód? OK. Tak teraz už môžeme ísť ako. Rudo najprv pod do môjho portála, lebo ja som si tam dal toto vajíčko. Takže nasadí na môjho draka. Takého oranžového. Pod nasadní. Viem. Nasadí na môjho. Alebo vieš čo, ja tam idem a ty poď za mnou. Potom príď, ok? Tak nech sa vyspí a potom príď do môjho portálu. Ja tam zatiaľ letím. Aha, Rudo hovorí, že musí ísť pešo. Aha. Rudo, však si daj nejakého lietajúceho draka, ne? Rudo hovorí, že to musí ísť proste pešo a že... No, on si vyvíja tie deti, tak nejak je. Tak, toto mám Ocean Egg. Ja mám... Wow. Ja mám... Áno. Áno, Rudo, to vajíčko si mi dal, Počkaj, ja si ich dám, aby lietal, ne? On mi dal 4 vajíčka, ktoré mi... Rudo mi dal 4 vajíčka, hovorí, a že mi dal 2 z Ocean Worldu. Keď sa vám to aj ukážem, to si nám toto X. Viete, tieto som si nazbieral z Prahistoriku, lebo bol ten event. Ten, kde sme mali nájsť tej onej dračici, tie oné vajíčka jej. Tých 9. Toto som si kouhečol. Toto mám. A tieto mi dal 2. Toto som si práve otvoril. A z tej džungle, tak to som si teraz išiel toto pred chvíľou zobrať. Z tundry som si tiež z toho eventu. A z dezertu tie mi dal tiež Rudo. Za výmenu z toho Prahistoriku, lebo Prahistoriku nič nenašiel z toho eventu. A Rudo mi potom dal ešte ten Adventure Potion. Ten mi zmení starého draka na nového, ako tú farbu. A tieto sme mali s tými kódmi. Takže keď chcete, si môžeme teraz vyvinúť aj nejakých. Napríklad toto, tento sa mi nepáči, tak mu dám toto Potion. Ja by som mu ktorú mohol dať Potion. Napríklad ten Fluffy Potion, ten vyzerá dobre. Fuj. No, toto vyzerá lepšie. Teraz sa nechám tak modrého a ešte tohto si skúsim. Dúfam, že mi to nezničí tohto dráka. No, vyzerá to lepšie. Rudo mi teraz hovorí, že chcem odomknúť portál. Tak si ho idem odomknúť, počkať. Počkaj, jak sa to robí vlastne settings? Everyone. Color shift. Rudo, trades, hatching, party, dragon base. To je to base lock? Počkaj, ja som ti to už vlastne odomkol. OK, tak Rudo je tu. Rudo vám chce ukázať jeho dom. Čau, Rudo. Rudo toto prevedie. Rudo, to máš pekného draka. Ja mám takého. Počkaj, ja vám ho ukážem, keď chcete. Ja mám... Aha, asi ho mám v tejto. Asi ho mám v takej tej onej záložnici, jak sa to volá. Tak idem k Rudovi do domu. Rudo nám ho ukáže.
A tento tu Rudo má lepších petov ako ja, lebo on to dlhšie hrá. Rudo, prečo tak divne šprintuješ? Sa trochu pohni. Ja som rýchlejší než ty. Som Sonic. No, takže idem do Rudového portálu skorej ako on. Samozrejme. Ba. No, to čo tu máš? Rudo, však ty tu máš nejaký prales. Fúha, je to zlaté. Čakaj, aha, to sa nedá tak robiť. No, dobre, som si niečo iné myslel. Aha. Toto je tiež z Galaxy eventu. Potom toto je z čínskeho eventu, z vianočného eventu, Easter eventu minulý rok, tento rok Valentínový event, toto je z minulého eventu Galaxy, potom aj toto inkubátor. Rudo, nechceš trochu pomalšie rozprávať, lebo dosť rýchlo toto, keď chceš. Jež, tak je to ty povedz, tieto dva stromy pustí to. Fúha, čo to pustilo? Aha, áno. S týmto strojom. Tento stroj vám vlastne keby rýchlejšie vyvinie vajíčka. To je takéhoto oného Galaxy či jak. To je proste inkubátor. Aha. Vlastne on chce povedať s týmto, že to pochádza z toho a to pochádza z toho. A toto pochádza z vianočného eventu 2023 a toto z eventu 2023. Rudo, poď, zatiaľ ideme toto. Musíme ísť. Choďme do tohto. Choďme do džungle. Aha, áno, to som mu ja dával, to prehistorik. On si to teraz dal do tohto inkubátoru. A toto je z čínskeho nejaký Rudo. Ty si to dal do ktorého inkubátoru? Do toho, ktorý ti to skráti čas o 25%. To je pár sekúnd alebo minút. Taký zelený, taký ten divný? Nie, to je z Galaxy eventu 2023. Aha, áno, ale ja to tam vajíčko nevidím. No to je jedno, zatiaľ poďme poďme troliť ľudí. Skúsme ich vytroliť nejakých. Áno, ja nikdy som netrolil ľudí, len chcel by som od teba jednu prosbu. Nevedel by si so mnou spraviť 8 kuhečov? What? Ja mám kuheč ego a vieš, koľko dlho sa vyvíja? 5 minút ťa zabije? No, ako áno. Teraz dám teraz tohto, ja keby uspím, alebo ho niečomu urobím. Teraz ja som dal bond, tak ja neviem, jak sa to proste hovorí. No poď, no poď. Do huby, aby zaspal. Tak, teraz on sa mi vyvinie tento amfil, že vraj za minútu. Jak to tak vyzerá? A ešte im ukážem z tohto Valentínového eventa môjho draka. Ukážem aj svojho Fajraha. Rudo vám chce ukázať jeho Fajraha, ktorého získal v tomto z Valentínového a vám chce ukázať ešte toho oného. Toto je teda asi ten Fajrah. Počkaj, jeho inspektnem. Áno, to je vlastne Fajrah. A ešte potom vám chce ešte ukázať jedného vianočného. Wow, to vyzerá pekne. To vyzerá ako taká sova, alebo tak nejak. Počkaj, ja si ho inšpektnem. To je Aferil. Počkaj, a ja mám, počkaj, Aferila. Amfil, Rockside, Amfil, počkaj, to není on. Počkaj, to je Amfil. Si robíš srandu zo mňa. Ja si celú dobu vyvíjam toto. Na čo som mu dával ten potion? Toto, Rudo, wow, toto čo je? Akože wow. Ok, toto je super, toto je super. Toto si dám preč. Ja si dám, Rudo, vieš čo, toho Fajraha. No, ale Rudo, to sa trošku dlhšie vyvíja. Počkaj, ja si inšpektnem, že jak dlho sa vyvíja. Počkaj, to jak vidíš. 6 hodín sa vyvíja, 6 hodín ten drak. A tento, no dobre, tak to radšej...
Aha. Takže každú hodinu 4 minúty sa vyvinie o jeden oný. Ja si pozriem, čo má na tom Firehawkovi ako tento. Ja mám 28. Podľa mňa to bude 30, alebo tak nejak ako stred. Toto vlastne znamená... Aha, že toto. Firehawk je oné. Element má water a pupil má slit. A tento má fire. Jaký má element tvoj Firehawk? Môj má ja. Počkaj, to není on. Winston, áno, Winston. Môj drak má taký, že modrý oheň, dal by sa nazvať. Dá sa povedať, Rudo má vlastne taký istý element. On má vodný element. Áno, Rudo, áno, modrý oheň, to není oheň, ale to je voda. To znamená, že on má vodný element vlastne, dá sa povedať. To je modrý oheň. Tak to je nejaký modrý oheň, takže nejaký blue... Nepočúvajte. Dobre, to je jedno. Potom si to overím, keď chcete. Počkaj, kde je ten východ? Ja som sa tu normálne toto... To čo je za draka? Ja si ho chcem inšpektnúť. Teď inspekt. Jestem inspekt. Golý batom. On je golý batom. Počkaj, skúsim si ho dať do Dragonpédie. Tak dám si G. L. Počkaj, jak sa to píše? Ja som to asi trochu toto. On mi vážne teraz musel zmiznúť. Ja tej babe dám trade. Jak sa volá? Je nejaká taká strapata, či čo to má? Aba. Nejaká aba. To je extrémne vzácne. Ja viem, ktorého ty myslíš. Ja som dal... Čo je? Ona niekomu inému dala trade. Ja teraz skúsim niekomu vytradiť to prehistoric egg. Za takú dobrú oferku. Ja dám jedno napríklad, iba jedno. Si robíš srandu. To čo je? Why? Ok, dám mu napríklad jedno Tundra egg, lebo to prehistoric... Počkaj, kde je to prehistoric? Vidíte, on je nejaké zagličované. To je ten aký drak. Aha, áno, to poznám, to je ten. On je ešte není úplne vyvinutý. Ok, tak on dá cancel. Rudo, tu som. Tebe sa už vyvinul henten? Rudo, prosím ťa, počkáš ma, ja za tebou utekám. Kde si? Ok, tak toto to si nechám, lebo to si vážne, ak sa chcem vyvinúť. Ja si dám napríklad toho svojho oného. Sovky, tomu skúsim dať tento potion. On si ho nevie dať? Prečo? Aha, áno. To je jediný variant vlastne. Kde ten? Aha, tu je tá teraka. Som sa nevšimol, poď si vidia. 40 minút. No. Tak ja sa na ňa nasadnem a idem nájsť Ruda. Kde je Rudo? Rudo, kde si? Kde si, Rudo? Ináč my spolu s Rudom stále telefonujeme, tak keby ste niečo počuli, tak to je to. Takže teraz Rudo išiel ku kole šťastia, kde sa odomkne za 2 hodiny. Super. Rudo, čo ti padlo z toho kola šťastia? Ešte by sa mi to dočilo, ale dúfam, že to bude dobre. Mám som grep, už to bude smíchmi. Ja, počkaj, aha, áno, musím v tom. Ja musím vyhealovať vlastne. Čím sa môžem healovať? Dobre. Ja ešte dám jedlo. Dám bacon. Dobre. Tak dobre, už mi úplne vyexpená. Rudo, čo ti padlo z toho kola šťastia? Aha, áno.
Kde je ten drak? Ten madr. Aha, tam je. Teraz... Počkaj, ja som si to dával tam? Sa musím pozrieť. To sa tam musím pozrieť. Ja si asi otvorím... Viete čo? Teraz si dáme takú súťaž. O nejaké vajíčko. O hociaké vajíčko, čo mám. Aha, ja som si to nedával do inkubátoru. Takže môžete si vybrať hociaké vajíčko. Hociaké vajíčko. Ten koment, ktorý bude mať najviac lajkov. Alebo urobím znova spin. Urobím proste znova spin. Teraz z Desert Eggu je Kepra. Agricos. No ja by som to nosila. Takže dáme si súťaž o hociaké vajíčko a ten koment. No proste musíte okomentovať video a ja si v tomto spine v Lucky Spine si proste vy toto vylukujem, že kto vyhrá. Takže tak, teraz idem za Rudom. A nezabudnite, je ešte stále tá súťaž, Ona tu má toto, ona tu má ony. Ona tu má, jak sa to volá? Zalgo. No poď. Otvor sa. Ja idem tejto. To čo má, jaký svet. To si robí srandu. Ja si inkubetnem koho sa napríklad. Ja si inkubetnem jedno. Zalgo sa volá. Ale ja myslím Neviem. Jaký sa na ten drak? Koľko to mám chytiť? Jedno. Rudo, ja neviem. Ja som u takej... tá baba sa volá Zalgo, to nevolá sa drak Zalgo. No poď, za 2 minútky, to možno sa tu niekde obehnúť ono. Dobre, tak Ruda. Tak, a teraz vlastne dá sa povedať, že ja to budem akože si robíš si ráno, som veľmi vážne takto obísť. Dobre, tak to si teraz tu očumím jej, že čo, kde má to, čo sa stalo. Dobre, ona... No egg, ja to mám tento. Aha, chápem. Tak, čo robí s tým drakom? Áno, to vyzerá veľmi divne. Tak, teraz si musím ísť pre tento. Si robí srandu, ona tu má takto schovaný inkubátor. To máme z každého eventu niečo. No skoro. To mala z čínskeho tie vankušiky. A teraz tu má akože tieto stromčeky zarazené v tomto. Vyzerá veľmi divne. OK. Tak teraz musím si pozrieť na túto fontánku, že čo túto kto vymyslel. Toto akože... Jak sa dostanem za to ako toto dobre vymyslela, vážne, že sa to nedá dostať ako normálne. Ten bude taký oný. No ok, teraz tu chvíľku počkám, čo tam robí môj drak. Tak teda si myslím na môjho brata. No počkám, lebo to je najbezpečnejší plán. Tak, teraz som na mojom drakovi a co musím vyletieť hore. Bože, toto je hrozné. To sa dá do toho vyviesť. No to bolo dobré. Toto sa nedá, to je len taká okrasa. No dobre, tak to je také blízko. To je ako dobre vymyslené. Ako to je... Ona Gelikena hečla. Moje vajco už je. Aha, áno. Za 19, 18, 17, 16, počkaj.
potom čo dal. Zrovna go hatch. Oni tam nič nedali vlastne. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kde sa hečuje? Čakaj, ja musím to... Ne, zase tento. Jaj. Ja si dám asi do toho... Keď som dala trojstreku. Aha, áno. Ten vážne sa spadnúť hento na 85%. Super. To je vážne úžasné. Si to koulečko dám. Som to aj hole. Ja to vážne sa to... Ja si teraz dám s rudom kouheč. OK. No ja som na heč party a teraz mám inkubator ego. Joj, bože. Som si skoro toto. 5, 4, 3, 2, 1, 0, poď, vajíčko. Ready to hatch. Čo mám? No super, mám to, čo som práve že nechcel. Idem ready. Skúsim na tohto. Mám dať Drakusa? No, on si niečo vyberie a to dať asi Drakusa. No, niečo si vyber ty. Si vyber ho ty čo? Ja dám... babu. Dobre, tak toto môže byť. Toto dám znova toto. No, Rudu som chce znova tradovať. Čo by som mu mohol dať? Tak asi nič, ja neviem. Ja aspoň, počkať. Ja si nechcem tradovať, ja si počkám na svoje vajco, čo som dal do toho inkubátoru. Aj on tu je. Aj Rudo tu je teda. Aha, on je na svojom drakovi divnom. Inspekt. No, máte sa? Bol asi väčší, či? Čo sa stalo toto? Môže to nejaký oheň. Tigrila. A ja som hečol tigrilu. To čo je za tie ony? Takže... teraz idem. Tak dovidenia, lúčim sa s vami. Aj Rudo sa s vami lúči. Tak, toto je koniec videa. Tak čus. Pa!